Pane, jste v poriadku? Člověče, vy jste zdraví jako rybička. To nemožné, protože pan Daniel hovoril, že tento týždeň odpadol třikrát, tak se nemýlí. Ty brilluješ. Vystresujete ho. Dostanete ho pod tlak do maxima. Kolabuje. No tak robte niečo. Čo máme robiť, doktor Vrabec? Čo máme robiť? Povedzte nám, čo máme robiť. Doktor Vrabec. Nemocnica. V útorok o 20:40 na Jojke.